40% win rate, PNL cez 21,5 tisíc a 173 obchodov od januára až po dnes 25. mája a každý jeden z týchto 173 obchodov bol vysielaný naživo v Discorde pred ľuďmi. Žiadne skryté trady, žiadne skryté prehry, nič mimo streamov, proste každý jeden trade bol zobraný pred ľuďmi. A tu máte číslo účtu, je to Tradify, fundovaný účet 150 tisíc, kúpili sme ho v januári. Tu môžete vidieť, až po dnes sú to je TradeZilla report. Takže môžeme prejsť k tomu, ako vyzerá naozaj profitabilný trading a čo vám na Česku a Slovensku nikto neukazuje. Prvá vec, že taký mýtus, že musíte mať win rate minimálne 80%, 70%, čo je úplná hlúposť a čisto z pravdepodobnosti matematicky je to veľmi ťažko udržateľné. Takže toto je realita, ja mám win rate 40%, povedzme 40,5 a za 5 mesiacov sme dokázali robiť 21,5 tisíc na jednom účte. To znamená 70 tradov sme mali len vyhratých a 103 bolo prehratých. Dôvodom, prečo sme napriek tomu profitabilní, je risk to reward, ktorý máme na priemer 2,15. Čo znamená, že náš priemerný risk, naša priemerná strata na obchod je $453, čo ja riskujem okolo 500 a take profit je 973, čo ja dávam okolo 1000, 1200. On sa vám to vypriemeruje. Ako môžete vidieť, tu máme 225, to bol vlastne trailing stop loss, to znamená, že sme posunuli už stop loss do plusu, aby sme ochránili kapitál, ale take profit dávame vždy 1000 a viac. Tu môžete vidieť, že tie mínusy sú stále okolo 500, toto bol tiež posunutý stop loss. A tu máme 1,200, 1. Takže to je úplná hlúposť, že potrebujete 80% win rate. Ďalšia vec, prečo som začal robiť tento projekt, je akože vysielať tie obchody naživo každý jeden deň a nič neskrývať, je ukázať, že mínusové dni, mínusové akože streaky, tie patria k tomu. Tu sme mali 4 prehraté po sebe, čo je úplne normálna vec. Keď máte win rate 40%, tak čisto z pravdepodobnosti vás čaká nejaké obdobie, keď budete mať 4 až 6 tradeov po sebe prehratých. Takže vyhnúť sa tomu ani nedá, čisto z pravdepodobnosti. Takže ak vám niekto tvrdí, že má 50% win rate a maximálne 2 trady po sebe prehraté, tak vás klame, určite vás klame. Lebo to je pravdepodobnosť, matematika, to neoklamete. Tu môžete vidieť mesiace, január 8000+, február 10, marec minus 3. OK? Takže aj toto patrí k tomu a tí ľudia, čo vám predávajú kurzy za 1000 eur, 500 eur a kadejaké signály, služby, somariny, tak ak ste si všimli, oni väčšinou robia to, že ukážu plusový mesiac a potom keď máme niečo mínusové, buď týždeň alebo mesiac, ak my sme mali tu týždeň alebo tu mesiac, tak povedia, že neobchodoval som, zobral som si voľno, market nebol dobrý, tak som radšej vynechal tento týždeň, tento mesiac a vlastne takto zavádzajú. Skoro nikto, môžem si dovoliť povedať, že 99% z nich vám neposkytne takýto year to date report, hej, napríklad za pol rok, celý rok. A plus nie ešte to, aby brali každý ten trade pred ľuďmi naživo. Takže to je dôvod, prečo som toto začal robiť a dostať medzi ľudí tú realitu tradingu, ako to naozaj vyzerá, tie prehry proste patria k tomu, nedá sa im vyhnúť a aj napriek tým prehrám dokážete pekne zarábať, oveľa viac ako v bežnej práci. A ďalšia vec je ten win rate, kľudne môžete držať okolo 40-50%, ak je váš risk reward okolo 1:2, tak sa vám bude dariť veľmi, veľmi dobre. Môžeme si kľudne prejsť na ten marec, ten mínusový mesiac, ukážem vám, tak tam vyzeralo. Ja som normálne tradoval viacej tradov na deň, hej. Môžete vidieť aj 5 tradov, 2 trady, 4 a takto. Potom nám začala tá vojna a market vlastne začal robiť konsolidácie extrémne. Že 4 hodiny to išlo proste do strany a potom sa čakalo na nejaké vyjadrenie buď z iránskej strany alebo z Ameriky, nejaký tweet a vtedy sa ten market pohol a keď sme boli v tej konsolidácii, tak to vykopovalo aj hore aj dole a keď sme zobrali proste 3 trady, tak 3 boli prehraté, lebo stále to nezačalo trend. Takže keď sme skončili tento mesiac, tu môžete vidieť, že vlastne 3 trady minus 1,5, čo znamená 3 prehraté po sebe a tento mesiac sme skončili teda minus 3000, bolo to kvôli tomu a
Potom som si urobil takú analýzu toho, že dobre, toto bol problém, nemôžeme brať viacej tradeov, keď ten market nám neponúka proste trendy. Skúsime jeden trade a ak chytíme trend, tak máme profit, ak nie, tak bude konsolidácia a ďalej neskúšame až na druhý deň. Takže od nového mesiaca sme začali robiť po jednom trade. Tu občas píše 2 trady, ale to bolo väčšinou z toho, že sme pridali do pozície. Ale brali sme všade iba jeden trade a tu už môžete vidieť, tento mesiac začal, každý jeden týždeň bol zelený. Takže raz, 2, 3, 4, 5 týždňov zelených po sebe. Hneď potom, ako sme upravili ten money management, že sme neobchodovali tých viacej tradeov na deň, tak sme mali 5 týždňov po sebe zelených a keď si potom pozriete máj, tak tu bol 6 týždeň po sebe zelený a tu sme mali jeden negatívny týždeň, čo sme tradovali London session, lebo jeden týždeň tradujeme ráno od cca 8 do 11 a potom druhý týždeň tradujeme po obede od 16 do 18, 19 podľa marketu. Ide o to, aby tie streamy mohol stíhať každý a človek, čo pracuje, človek, čo chodí do školy. Takže je to takto prispôsobené. Takže tu sme tradovali ráno a ten market bol fakt veľmi ťažko predvídateľný a dostali sme 4 dní po sebe prehraté. Potom jedna pekne vyhratá, 1,2 tisíc. Bol to minusový týždeň. No potom si môžete všimnúť, že znovu pekný plusový týždeň 1 R a teraz už plusový týždeň 4 R. Takže už tento mesiac sme na pluse 2000, až nám ostáva jeden týždeň, že uvidíme, čo z toho vykúzlime. Každopádne ukazujem úplne všetko, ako vravím, tie minusové, plusové dni a obdobia a chcem vlastne ukázať ľuďom, že to je tou súčasťou toho tradingu a patrí to k tomu veľmi. Patrí to k tomu tak, že to kým sa vy nenaučíte prehrávať, tak nenaučíte sa zarábať tradingom. To je veľmi, veľmi dôležité, lebo vy môžete mať aj najlepšiu stratégiu na svete, ktorá povedzme, že máte stratégiu, čo má 95% win rate, áno. Ale vy, ak neovládate risk management, tak proste, keď nedokážete sa udržať na úzde s tým riskom, tak môžete kľudne vyhrať 90 tradeov po sebe, zarobiť neviem koľko tisíc, keď potom v 3 tradoch sa neovládnete, zarizikujete hrozne veľa a ten účet spálite proste 3 tradami, čo som videl niekoľkokrát, sám som si tým prešiel nejakých 5 rokov dozadu, že som mal proste 2 mesiace, keď som postupne dvíhal ten účet po $300 na týždeň, 200, urobil som pekný profit, potom som chytil 3-4 prehry po sebe, jak sme mali tu, no začal som mať pocit, že moja stratégia nefunguje, neviem čítať trh, neviem to a chcem získať naspäť tie prehraté trady, tak ďalší obchod som zobral podľa nejakej buď novej stratégie, čo som našiel na YouTube, alebo nejakého kurzu, nejakú hlúposť proste. Zarizikoval som veľa, lebo som chcel naspäť tie prehraté dni, tie profity a skončil tak, že som vlastne spálil účet. A tu môžete vidieť, keď sa držíte svojej stratégii aj po prehratých, tak príde pekne výhra a ten účet. Už za tento mesiac máme 2000 na pluse. Takže to je veľmi, veľmi dôležité. Môžeme si prejsť, ak vás zaujíma, akú stratégiu tradujem. By the way, každý jeden deň dávam zo streamu z toho obchodu. Každý z týchto obchodov nájdete na mojom YouTube v Shorts a aj na mojom Instagramu určite v Reels. Ale môžeme si prejsť kľudne jedným tým tradeom, čo bol posledný, tu bol piatok. Takže tu môžete vidieť zelená šipka, tu sme mali buy. A tu sme pridali do pozícií a tu sme predali na 2R. Takže kľudne si môžeme skočiť aj na TradingView. Tu máme ešte vzorku vlastne toho risk reward, ktorý máme my 2,15. Takže ak riskujete $1000 na každý trade, hej, máme vzorku 10 tradeov s tým 40% win rateom a náš profit je 2150. Tak znamená, že keď máte 10 tradeov a 40% win rate, tak 6 tradeov bude prehratých, takže minus 6000, to budú vaše prehry. Potom máme len 4 výhry, áno, keďže máme 40% win rate pri 10 tradoch, čo znamená 4 krát naša výhra je 2150, to máte 8600, takže výsledok máte plus 2600, aj napriek tomu, že z 10 tradov ste 6 prehrali, ste plus 2600, čo je neviem, nejaká slovenská výplata, že dáte na eura, máte to okolo 2300. Takže to je na 10 tradeov, to znamená, že keď idete jeden trade na deň, tak toto môže byť výsledok za 2 týždne. A idete 2 trady na deň, tak to môže byť výsledok za týždeň.
Samozrejme záleží, či pri tej kvantite tých tradeov dokážete udržať ten win rate na tých 40%. To je tiež ďalšia vec, lebo market vám neponúka dobrý pohyb každých 15 minút. Tu si môžeme dať preč a môžem prísť na ten trade, čo sme brali na tom streame, ktorý sme si ukázali. OK, tu máme 9.31, takže toto bol on. My sme chceli vstúpiť tu, ale som čakal na zatvorenie aj nad týmto levelom, takže toto bol 9.00 open. Tu si značíme aj Londýn 8.00 open. A táto modrá čiara bol predošlý deň high. Sme na daily time frame, ako môžete vidieť, tu máme predošlý deň high. A to bola tá naša modrá čiara. Dobre. Takže ja som čakal, kým to zavrie nad touto štruktúrou a aj nad týmto 9.00 openom. Chcel som také extra potvrdenia mať. Toto bol silný support, teda nákupná zóna, z ktorej sme dostali najväčšie aktuálne high toho dňa. Takže veľmi, veľmi silná zóna. Môžeme vidieť, cena zareagovala druhýkrát, takže veľká šanca, že zareaguje aj tretíkrát. Keď tam proste nakupujú, tak tam budú nakupovať. A keď nie, tak nedostaneme naše štruktúrne potvrdenia a proste to spadne nižšie. Dosť jednoduchá stratégia. Takže tu máme levely, predošlý deň high, 8 a 9.00 open a silná nákupná zóna. Čakali sme na potvrdenie, to nám to vyšlo a v momente, ako nám táto sviečka zavrela nad, tak ja som dal ten limit order niekde sem, lenže ten market sa už nevrátil nižšie, až tu. A dôvod, prečo možno sa môžete niektorí pýtať, prečo som nevstúpil tu, na tom 9.00 leveli, je ten, že mali by sme potom hrozne obrovský stop loss. Ten stop loss bol fakt veľký a tu sme mali high dňa, aj 4-hodinové high a ten risk reward by bol iba 1,35, čo je extrémne málo. Takže ja som ten vstup prispôsobil tomu, aby sme mali aspoň 2R. Takže to niekde tu. Potom sa nám to pekne vrátilo, tu nám to zobralo vstup, no začalo to byť až veľmi agresívne a už sme boli skoro pri stop losse, lenže sme znovu vošli do nákupnej zóny, ktorá nám to našťastie podržala. Ak sa niekto pýta, prečo sme stop loss nedali až sem, znovu ten risk reward by bol 1,75 po tieto levely a toto bol aktuálny deň high a 4-hodinový high predošlej sviečky. Veľká šanca, že cena sa tam otočí a spadne, takže neriskovali sme to. Ten stop loss som dal radšej takto, nech nám vyjde pekne 2R. Tu sa nám ten market otočil a začal nám stúpať hore. Tu sme otestovali ten predošlý deň high veľmi pekne a urobilo to iba wick, odmietnutie hore. Tu sme teraz prejazdili aj ten 8.00 high, ale teda 9 a pokračovali sme vyššie. Tu sme mali tiež silnú štruktúru, no už sme tu mali 1R, takže sme si stop loss zredukovali cca na polovicu, nejak takto. Preto si ja zakreslím toto, že 1R, 1,5 a 2R. A tu sme mali znovu pekný test toho 9.00 levelu, taký istý, jak bol tu toho daily. Odmietnutie a sila. Môžete vidieť, že táto sviečka mala skoro žiadny wick do dola, že to tam ani neskúšalo ísť. Maličký wick hore, takže fakt sila. A tu môžete vidieť, že sme ešte pridali do pozícií. Tu sme pridali do pozície jeden mikrokontrakt. Takže čakali sme, ako sa nám vyjde ďalej, stop loss už sme mali zredukované niekde tu. A cena tu prerazila 1,5R, čo bola aj silná predajná zóna, no teraz bola úplne ignorovaná, už tam viacej nepredávali. Vtedy sme si stop loss posunuli už do plusu na 1R. A vlastne to sú tie dni, kedy máme napríklad iba plus $300 alebo plus 200, tak to nie je take profit, to je stop loss. My si ten stop loss tedy posunieme sem do plusu a občas cena proste nevinde hore do 2R, jak vyšla tu, ale spadne a zoberie nám ten stop loss na pluse. Čo je ale lepšie ako mať prehratý trade minus 500. No dobre, takže tu už sme mali ten stop loss vlastne na pluse, tam už sme boli bez rizika a rovno nám to vystrelilo a zobralo nám to pekne 2R. Ako môžete vidieť, tu sme to zavreli. To bolo na tejto silnej predajnej zóne. Tu.
No a môžeme si kľudne aj pozrieť, ako zareagovali tieto levely. To bola predošlá sviečka 4-hodinové high. A bol to aj aktuálny deň high. No ja som dal jeden na druhé, aby to bolo vidno, že sú to dva levely. A môžeme si pozrieť, ako nám to pekne zareagovalo. Prvý push dole. Ešte to sweeplo tie highs. Zdá sa, že začína uptrend. No, teraz príde realita. A to je vlastne to, prečo ja sa snažím vždy na tomto leveli zobrať ten take profit, lebo tu sú tie reakcie fakt obrovské a občas to nejde ešte vyššie. Ja neviem, tam to vyšlo dosť. O 50 pointov, občas to proste urobí hneď z toho levelu takúto silnú reakciu a dostanete vlastne stop loss. Takže toto bol ten trade, toto je tá stratégia, ktorej obchodujem. Vlastne značím si také silné nákupné predajné zóny, značím si levely z denného grafu, zo 4-hodinového grafu a nech tu nemáme zbytočne veľa čiar na grafe a potom si značím nejaký market opening ako Daily Open, ten sme mali tiež zaznačený, London Open, Frankfurt Open a cez New York tiež New York Open. Takže to je všetko, nie je to nič zložité. Hlavne to chcem tiež ukázať na tých streamoch, že ten trading nemusí byť zložitý, nemusíte mať 300 indikátorov, proste EMA, trendliny a neviem čo všetko na grafe, aby ste tým dokázali zarábať. Skôr to držať také jednoduché, značiť si silnejšie levely z vyšších timeframeov a držať sa tých pravidiel, držať tú disciplínu aj napriek prehratým dňom, prehratým týždňom, občas prehratým mesiacom, to proste patrí k tomu. Netreba sa toho zľaknúť, proste stále treba držať to, čo ste si napísali, čo je vaša stratégia, čo je váš checklist. To je hlavný dôvod týchto live streamov, ktoré robím. Ak sa toto video páčilo, chcel by si vidieť viac takýchto kvázi recapov, buď o tradoch, že môžeme si prejsť niekedy takýmto tradom, vysvetliť vstup, stop loss, proste všetko jak teraz, alebo si prejsť tú konzistenciu a ten trading v tom kalendári ako Tradezilla, tak zanechaj koment, alebo zanechaj koment, že čo by si chcel vidieť ďalšie v ďalšom videu a samozrejme odber a like podpory a poteší.